prelome leta salámu 30 a je tu 30. týždeň noviniek, ktoré nemusíte čítať. Apple novinky 30. týždeň. Prevádzka vývojárskeho portálu bola nakoniec prerušená na niekoľko dní a k zodpovednosti za hacknutie sa videom prihlásil Ibrahim Balik, ktorý ho nakoniec stiahol. Výpadok trval 8 dní. Aj Wall Street Journal hovorí o testovaní 13-palcového iPadu a väčšieho iPhoneu. iTunes prešlo hranicou 1 miliardy odberov podcastov. Zo štvrťročných finančných výsledkov Apple. Obrat 35,3 miliardy dolárov s čistým ziskom 6,9 miliardy dolárov. Zisk sa znížil od 1,9 miliardy dolárov vďaka zmenšeniu marže na 36,9% miesto predošlej 42,8%. Predalo sa 31,2 miliónov iPhoneov. Prekvapil pokles na 13,6 milióna predaných iPadov. Predalo sa 3,8 miliónov počítačov, čo je mierny pokles. Príjmy v iTunes narástli medziročne z 3,2 miliard na 3,99 miliard amerických dolárov. Apple má teraz hotovo 150 miliard dolárov a akcionárom vyplatí 18,8 miliard dolárov spätným odkupom akcií. Nárast predaja iPhoneov až o 20%, a to vďaka iPhoneu 5. Avšak rozvojové trhy zaznamenali nárast predaja iPhoneu 4 až o 400%. Výnimkou je 20% pokles predaja v Číne. iPhone si stále drží pozície vo firemnej sfére. Americké úrady ho používajú na svoje interné aplikácie, v školstve sa darí iPadom. Momentálne má Apple 408 vlastných predajní. V poslednom štvrť roku pribudlo 6 a plánuje sa 9. Naviac predávali MacBook Air. Tim Cook považuje za dôležitý iOS v automobiloch. Takže nedávnu smrť Číňanky pri nabíjaní mobilu spôsobila čínska napodobenina nabíjačky. Jobsova žena investuje. Finančný riaditeľ Oppenheimer predal akcie za viac ako 16 miliónov dolárov. No a 640 000 žiakov štátnych škôl v LA dostane svoj iPad do konca roku 2014.